Daj mu do trojky, neboj sa. Ale zapojte si ho hlavne do kúdy. Najspokojnejšia bude Inga. Ale zapojte ho, boha. Daj som Lano. Cigo. A urovaj nejaký skok. Ako ti hrajú, boha, že... To musíš dvoma rukami držať. Daj mu nejakú kotvičku. Tak, to máš lepšie, to je dobré. Daj mu naskrát. Ale to mám také, prvé niekedy. Prvé mám u Masarykovca, že som si zabudol na malú. To mám druhý náhradný model. To keby bola dobrá kamera na toto. Prídu detskí policajti po teba, počkaj. Tomáš, oviaž mu to okolo krku. Dvoma rukami. A teraz jem. Dobre, ako jem. Iba Jano, pridaj. Pírik. Tak toto nemá pírik. Jano! Tak takúto Dole kopcom to vie každý! To vie každý dole kopcom! Tomáš, takúto zábavu na narodeniny nikto nespravil. Ty máš darček najväčší, bo ako ti to nikto nemohol, ako cigáňak. To aj za, že sú moje liše. Hej, To je obetuješ, nie jedný. Ale na jednotke. trojo. Tak nemajú cenu ani 5 peniazí nemajú. Preto ti neviem, čo ide iba na to. Čo ide urobiť, počkaj? Celý ten regál, čo tam Odpojil je. sa. Chceli bol ísť takto do... Ešte zaplatím za zošrotovanie to. Čo? To je ten